že máme tu BMW 318, že E90 modelový rad. Ideme meniť predné brzdy, teda brzdové kotúče a doštičky. Postup je taký, dáme si dole koleso, zo zadu dáme krytky prachové na skrutky, teda na strmeň, jedna, druhá. Ďalej imbus sedmička, uvoľníme hornú, spodnú skrutku a vyberieme strmeň von. Nemáme tu žiadne somariny, senzory opotrebovania a tak ďalej, čiže iba obyčajný strmeň, doštičky, skrutky uvoľnené máme, vypačíme von, vyberieme držiak, doštičky, jedna strana, druhá strana, hodíme dole kotúč. Tu máme imbus, to by mala byť 6, 7, nie. A toto som aj nemal 6, 5, čiže 6 imbus. Treba mu trošku pomôcť, lebo už predsa to má niečo za sebou ten kotúč. No a uvoľníme skrutku, vyberieme kotúč a ukážeme si nasadenie naspäť. Netreba zabudnúť, že potrebujeme sadu na stlačenie piesného válcu, teda piestu brzdového strmenia a ukážeme si ako na to. Tak, problém bol v tom, že neboli ani až tak zlé doštičky, ale už vymeníme nové. Ale ten, že pri brzdení triasol volantom, čiže kotúč je už špatne na tom. Prasiatko nám visí na kábli, kotúč s miernou pomocou takzvaného gumeného hamru sa nám uvoľnilo. Lenže ešte teraz držiak strmenia potrebujeme uvoľniť, čiže dvakrát skrutka. Na prvý pohľad sa to identifikuje ako 17, ale uvidíme. Nahodíme nový kotúč, ktorý máme tu, odmastníme a potom tu máme brzdové doštičky. Čiže takéto krásne nové brzdové doštičky. Tie si necháme do rezervy, kdyby niekdy niečo, lebo nie sú v úplne najhoršom stave. Ale už keď meníme, tak meníme komplet. Kotúč máme dole, držak máme dole. Už keď máme k tomu takýto prístup, tak by bola veľká škoda to nejak nevyčistiť. To znamená drôtená kefa, prečistíme, držak sa očistí a môžeme to skladať naspäť. Finito, chalani. Dobre, čiže aby nám bolo jasné, nestiel som to natočiť, lebo som nezapol kameru, ale položili sme tento nastavec trojku, neviem ako je to v iných tých. Pritlačili sme, natlačili naspäť pies, dal som nové doštičky a je to. Sponu, krytky netreba zabudnúť naspäť na tie skrutky a môžeme ísť na druhú stranu.